Dobre, tak sú 3 hodiny a vidím, že je tu 75 ľudí okrem mňa, tak to asi bude také dobré číslo, aby sme začali. Neviem, či ešte sa niektorí pripoja. Uvidíme, ak sa niekto pripojí, tak nech sa pripojí. Tak dobre, ja sa predstavím pre tých, čo ma nepoznáte. Volám sa Jose a asi si poviete, že to nie je úplne typické meno. To je preto, že pôvodom som zo Španielska a keby vám bolo ťažké sa naučiť moje meno, lebo nie je to také typické, tak vám poviem rovno, a aký je preklad. Moje meno v preklade do slovenčiny je Jozef Plešatý Orol. Tak nech sa páči, rovno icebreaker máme. Ak ma chcete potom nájsť na Facebook, tak doslova som si to tak dal, aby keď dáte na Facebook Jozef Plešatý Orol, si ma nájdete. A takže rovno máme icebreaker. Téma, o ktorej by som chcel hovoriť s vami, a potom, no uvidíme, lebo je vás tu dosť, tak neviem, ako, či bude možné viac nejaká diskusia, možno cez chat bude možnosť dať nejaké otázky na potom. Ale téma, o ktorej by som chcel hovoriť, sú návyky. Ako vybudovať návyky v online svete. A teraz vlastne je to dôležité, si myslím, a som presvedčený, že je to dôležité kvôli korone a kvôli celej tej kríze, ktorá spôsobila. Myslím si, že je veľmi dôležité, zvlášť v tejto dobe, pretože za posledných 5 rokov, kedy sa venujem práci v cirkvi, kedy pracujem v cirkvi rečným, ani raz v živote som nehovoril na tému návyky, ale za posledný mesiac som, toto je už 7 krát, kedy hovorím na tému návyky. Bol som na niekoľkých rôznych mládežiach na Slovensku aj v Česku na tému návyky, lebo zrazu téma návykov je veľmi dôležitá. Veľmi si uvedomujeme zrazu, aká je potrebná a dôležitá pre nás teraz. A trochu vám poviem o tom, ako som sa ja dostal k téme návykom, prečo som sa začal o to zaujímať a prečo som to začal študovať a možno to je aj dôvod, prečo mňa oslovili, aby som na túto tému hovoril. Pred 5 rokmi skoro som bol študent vysokej školy, brigadoval som, ale nemal som nejaké veľké zodpovednosti, ani v cirkvi som nemal nejaké veľké zodpovednosti, pomáhal som pri táboroch, pomáhal som pri mládeži, ale nemal som nič na starosti, som nemal žiadnu zodpovednosť, takže som si žil taký celkom slobodný, pohodlný, pokojný život, kde som bol sám sebe pánom. Ešte som býval sám, mal som prenajatý byt, takže nikto mi veľmi nehovoril, čo mám robiť. A dokonca brigádu, čo som mal flexibilnú pracovnú dobu. Takže ak som chcel, som mohol stavať o 12. A mohol som pracovať večer, mohol som si robiť, čo som chcel. Ale v priebehu jedného mesiaca, po lete, sa mi život zmenil úplne od základov, lebo v ten jeden mesiac, v septembri, pre vás Čechov v záži, som sa oženil a som začal pracovať full-time v cirkvi. Takže z ničoho nič sa môj slobodný, pokojný, flexibilný život vysokoškoláka sa zmenil na zodpovedný, dospelý, dospelácky život. Alebo aspoň akýsi zodpovedný život. Zrazu som musel byť zodpovedný za to, aby som odvádzal nejakú reálnu prácu, kde som mal aj nejakú reálnu pracovnú dobu. A zároveň už som nežil sám, som mal doma manželku a tak tiež som musel sa vysporiadať s tým, že už nie som sám sebe pánom. A musel som sa naučiť trochu sa vysporiadať s novou situáciou, lebo ten chaotický život, ktorý som mal predtým, a zrazu som zistil, že mi nefunguje. A som mal problém. Asi by som nepovedal, že som mal nejakú klinickú depresiu, ale bolo pre mňa veľmi ťažké sa vysporiadať s tými všetkými zmenami. A som zistil, že život bez rytmu, že život bez návykov ma vedie zlou cestou. Som zistil, že potrebujem mať návyky v živote, aby som vedel žiť dobrý život, život, v ktorom môžem prekvítať, v ktorom môžem priniesť ovocie, život, v ktorom môžem mať radosť. Ani nielen keď to poviem tak v niečom to bolo aj sebecké. To ani nešlo toľko o ostatných, ale išlo tiež o moju vlastnú radosť, o moje vlastné prežitie, mentálne prežitie. Tak som začal sa veľmi zaoberať tým,
prečo sú návyky dôležité, prečo ich potrebujeme, prečo nemôžeme si žiť každý, ako chceme a improvizovaný život bez nejakého harmonogramu. Začal som sa tým zaoberať a začal som sa zaoberať veľmi tým, ako vybudovať dobré návyky, ako sa prekusnúť cez to, že sa nám nechce nejaké veci, ako bojovať proti svojej vôli niekedy, keď naša vôľa nás vedie iným smerom, ako nejaké budovanie tých návykov. Celá táto téma začala byť pre mňa veľmi aktuálna. Ale ako vravím, ja som začal o tom veľa hovoriť u nás v Žiline, kde teraz som. A ľudí to stále nezaujímalo. A ľudí to stále prišlo, že my si chceme žiť svoj život a každý si chceme aj žiť ako chceme. Ale zrazu, posledný mesiac, posledné 3 týždne som na túto tému o návykoch hovoril asi už 6. alebo 7. krát. Lebo zrazu prišla korona a tá nám zrušila všetky naše návyky, všetky naše rytmy, všetky naše rutiny, všetky naše plány. Zrazu väčšina z nás, asi nie všetci, ale väčšina z nás sme doma, sme v izolácii, sme v karanténe a zistíme, že život len tak, kedy som celý deň doma a som sám sebe pánom a mám sám sebe určovať, aký je plán na dnes, je možno ťažký a možno nás vedie k tomu, že videl som taký vtip, že keď bol prvý deň karantény, tak si si spísal zoznam veci, čo chceš dosiahnuť počas tejto karantény. Napísať knihu, cvičiť každý deň, prečítať 10 kníh, neviem čo. A to je deň 1, to je tvoj plán, a deň 4 vymeniť si pyžamo za tepláky. A proste to je tá prirodzené. Keď nemáme návyky, keď nemáme plány, keď nemáme nejaký rytmus, tak často náš život môže spadať do toho, že sme pasívni, že strácame chuť, strácame energiu. To, čo predtým nám trvalo pol hodinu, aby sme spravili, tak zrazu nám to trvá hodiny, lebo nevieme sa dokopať k nejakým veciam. A pôvodne som chcel ešte trochu hovoriť o tom, ako to robiť v online svete, ale zároveň myslím si, že o to je teraz dôležitejšie, tá téma online svetu, lebo všetko máme online. Toto máme online. Pravdepodobne všetky vaše skupinky, mládeže, dorasty, dokonca nedeľné bohoslužby, všetko je online. A zrazu sme celý deň pred počítačom. Keď pracujeme, sme pred počítačom. Keď oddychujeme, sme pred počítačom alebo pred nejakým displejom. Keď sme v kostole, keď máme nejaký cirkevný program, tak sme pred počítačom. Ako nájsť v tom nejaký rytmus? Lebo to, že je tu online doba, to, že je tu nejaký online svet, to je tu a to už nezmeníme. Všetci máme 24/7 prístup k internetu, všetci máme mobil a vďaka tomu sme neustále pripojení k toľkým veciam, k toľkej informácii, k toľkým sociálnym sieťam, že je ťažké, je o to ťažšie nájsť rytmus, lebo môžem mať všetko stále a tým pádom nemám rytmus. Lebo keď môžem mať všetko stále, nie je tu nejaký rytmus, kedy som online, offline, kedy mám prístup k nejakým informáciám a kedy nemám. Teda to, že je tu online svet, to už nezmeníme. Ale to, čo môžeme zmeniť, je seba a svoj prístup k tejto online dobe. To, čo môžeme meniť, je seba a svoj prístup k internetu v tejto dobe korona. Tak chcem to rozdeliť, ten mini talk, na dve časti. Prečo sú dôležité návyky? A to bude taká trochu teoretickejšia časť. A potom tá druhá časť, že ako vybudovať návyky. A na konci dúfam, že nám ostane nejaký čas na nejaké otázky, na nejakú diskusiu. Tak môžete potom písať do chatu. Prečo sú dôležité návyky? Prečo potrebujeme návyky? Ja verím, že vidíme to od malička, že návyky sú dôležité. U nás, teda okolo nás v zbore, veľa ľudí malo deti teraz. My teda nemáme, ale to, čo vidím tých rodičov, tých našich kamarátov, ktorí majú deti, je, že sa snažia veľmi zámerne vybudovať v tých bavetkách nejaké návyky a nejaké rytmy.
kedy si jedia, kedy spia, kedy idú na prechádzku. Veľmi sa snažia zámerne to dať vždy v tom istom čase, aby tie deti sa naučili nejaké rytmy a nejakú pravidelnosť. Potom ešte, keď budú staršie, pravdepodobne, keď už budú aj v škole, ale nie, keď budú v škole, budú im určiť čas, kedy idú spať. Bez ohľadu na to, že či chcú alebo nechcú vyspať, tak deťom určujeme, kedy majú spať, určujeme, kedy sa majú učiť, kedy majú chodiť do školy, kedy majú jesť, kedy sa majú hrať. Snažíme sa od malička vybudovať návyky, lebo ako si tušíme, že tie návyky nám pomôžu mať dobrý život. Preto sa snažíme, aby tie deti mali návyky. Preto sa im snažíme vybudovať. Ja verím, že návyky nám dajú slobodu byť tým, kým skutočne chceme byť. Raz som prečítal jednu knihu od Eugenia Petersona. Volá sa A Long Obedience in the Same Direction. Je to neskutočne dobrá kniha. Ak niečo si zapamätáte, tak je to, že si máte tú knihu kúpiť. A on hovorí o čomkoľvek miliónkrát lepšie než ja. A on tam hovoril, alebo cituje niekoho, neviem koho cituje, asi by som si mal nájsť tú knihu, aby som vedel to povedať. Na to, aby sme povedali tomu, čo naozaj chceme, áno, musíme nutne niečomu inému povedať nie. A poviem to v takomto príklade. Pár rokov dozadu som si chcel kúpiť basu, lebo som hral v kapele a som nemal svoju vlastnú basu a tá stala dosť veľa peniazy. Tak jednoducho som vedel, že aby som si kúpil tú basu, na ktorú teraz nemám peniaze, potrebujem šetriť a na to, aby som mohol šetriť, na nejakú dobu nemôžem chodiť do McDonaldu, nemôžem chodiť po reštauráciách, nemôžem si kúpiť neviem aké super avokádo, ale možno budem musieť si dať špagety s kečupom a budem musieť nejakú dobu šetriť, aby som si mohol kúpiť tú basu, ktorú som chcel, ktorá sa mi páčila, na ktorú som sa tešil. A nejakú dobu som musel povedať všetkým tým ostatným veciam nie, aby som mohol povedať áno tej base, ktorú som skutočne chcel. Rovnako si myslím, že je to s našimi návykmi, s našimi rytmami, s našou rutinou. Keď niektorým rutinám alebo niektorým návykom, ktoré nie sú pre nás dobré, povieme nie, nám to dá slobodu, nám to dá čas, aby sme mohli robiť tie veci, ktoré skutočne chceme. A to hneď je druhý bod, prečo si myslím, že návyky sú dôležité. Keď automatizujeme, lebo návyky nakoniec je automatizácia niektorých vecí. Keď automatizujeme, keď vybudujeme nejaké návyky, nám to ušetrí čas, energiu a vôľu, aby sme robili to, čo je skutočne dôležité. Ja si myslím, že niekedy a z časti človek je trochu ako robot. Potrebuje proste mať nejaké svoje programy, alebo robot, alebo ako stroj. Potrebuje mať svoje programy, svoj kód a niektoré veci robiť automaticky a bez nejakého väčšieho rozmýšľania, aby mohol sa sústrediť na tie skutočne dôležité veci. Nikto z nás, predpokladám, že keď si vyčistíme zuby ráno alebo keď ideme spať, asi veľa nad tým nerozmýšľame. Proste ako si to ide samo, ideme teraz túto vzadu, teraz tam, hore, dole, vpravo, vľavo a nejako to robíme automaticky. A pravdepodobne veľa nad tým nerozmýšľame. Jednoducho sa to robí samo. Alebo keď ideme von a si dáme topánky, tak nikto nerozmýšľa nad tým, že si dá najprv ľavú topánku alebo pravú topánku, ako si mám zaviazať tie šnúrky. Jednoducho to robíme sami a nad tým ani nerozmýšľame. Alebo keď umývame riady doma, keď upratujeme, tak to robíme ako si automaticky a pravdepodobne nad tým veľa nerozmýšľame. Nepoužívame na to nejak extra mozog. To je preto, že sme ako roboti, sme ako stroje, ktorí chcú šetriť čas, energiu a vôľu. Na to je vynikajúca ďalšia kniha Sila zvyku. Tam som sa toľko učil o návykoch a o rytmoch, že tú knihu mega odporúčam. Nie ani kresťanská, ale dáva veľmi dobré poznatky o tom, ako funguje človek. Sila zvyku. A my presne tak fungujeme. My chceme šetriť čas, my chceme automatizovať veci, aby sme mali čas, energiu a vôľu na tie skutočné dôležité veci. A v tej knihe práve rozoberajú, že naša vôľa je obmedzený zdroj.
My máme obmedzený zdroj času, máme obmedzenú energiu a máme obmedzenú vôľu. Vyskúšali to v takom teste alebo v takom experimente, kde dali ľuďom na výber, boli oddychnutí, ľudia boli oddychnutí a dali ľuďom na výber, že či si vyberú po nejakej prednáške cookies alebo brokolicu. Tí, ktorí boli oddychnutí, čím viac boli ľudia oddychnutí, tak boli viac schopní odolať tej cookies, ktorá síce je chutná, ale nie je zdravá, a si dali tú brokolicu. Ale čím viac boli ľudia unavení, alebo čím viac museli ľudia robiť rozhodnutia a unaviť svoju vôľu, on hovorí, že vôľa je ako taký sval, ktorý vyčerpávame, ktorý môžeme posilňovať, ale zároveň ho vyčerpávame. Čím viac museli ľudia robiť rozhodnutia, tým menej mali vôľu odolať tomu pokušeniu, čo volá tak cookies. Tým chcem povedať, že keď my si vybudujeme nejaké návyky, napríklad môžeme si vybudovať návyk, že prvú vec, ktorú robíme ráno, je, že sa modlíme. Aj keď sme úplne rozospatí a nechce sa nám a ledva vládzeme otvárať oči, tak možno len taká krátka modlitba, krátky povzdych, že Pane, ďakujem za ďalší deň. Možno nejakú hlbokú teologickú modlitbu, to si nechaj až po káve, ale keď sa zobudíš, automaticky vybuduj si ten návyk, bude to trvať nejaký čas, ale vybuduj si ten návyk, Pane, ďakujem za krásny nový deň. A možno ten návyk, že skôr než chytíš mobil, tak chyť Bibliu a prečítaj si niečo. Možno z toho nebudeš mať nič duchovné. Možno nebudeš mať nejaký brutálny pôžitok z Božieho slova. Ale bude to stále lepší začiatok tvojho dňa, ako keby si najprv otvoril Instagram alebo e-maily. A tým, že si vybuduješ takéto návyky, budeš mať potom viac energiu, času a vôľu, aby si robil tie veci, ktoré budú skutočne dôležité. Keď budú počas dňa ťažké rozhodnutia, keď budeš mať počas dňa aj nejaké ťažké pokušenie, tak to, čo si robil ráno, z veľkej časti určuje, či po obede, či večer budeš mať úspech v tvojom boji s pokušením. Z dvoch dôvodov. Jednak akože ten čisto psychologický, hej, že ak si ráno ušetril čas, energiu a vôľu na tie skutočné dôležité veci, tak večer budeš mať viac. Ale zároveň verím, že aj v tej našej rozospatej modlitbe, verím, že aj v tom našom krátkom čítaní, z ktorého nič nemáme duchovne, lebo sme úplne rozospatí, a keď sme úplne úprimní, verím, že aj to Boh dokáže si použiť, aby nás posilnil, aby nás naplnil, aj keď možno my sme si toho nevedomi najprv. Takže automatizácia, vďaka tomu budeme mať viac času, energiu a vôľu na tie skutočné, dôležité, ťažké veci, ktoré nás čakajú. A posledná vec, prečo potrebujeme návyky, je, že život potrebuje rytmus. Jednoducho som presvedčený, aj keď čím viac čítam Bibliu, som presvedčený, že Boh stvoril všetko s nejakým rytmom. Boh stvoril vesmír, ktorý má nejaký rytmus, planéty sa nejakým spôsobom a nejakým tempom točia. Naša planéta má svoje rytmy, deň a noc, svetlo, tma, ročné obdobia. Naše telo má nejaký rytmus, kedy potrebuje spať, rytmus, kedy je aktívne, rytmus, kedy je pasívne, kedy potrebuje spať, oddychovať. Naše srdce nejakým tempom bije. Všetko, čo je živé, má nejaký rytmus. Ja verím, že Boh to tak stvoril, Boh to tak vymyslel a že cez rytmus Boh nám dáva život. Cez nejakú rutinu Boh nám dáva život a potrebujeme tie rytmy. To je spôsob, ktorým Boh vymyslel ľudské telo, a nielen ľudské telo, ktoré Boh dal do stvorenia. Boh dal do stvorenia rytmy, Boh dal do stvorenia návyky, alebo teda stvoril nás, aby sme mali návyky. Takže cez návyky, cez rytmus nám to dáva život. Vidím, že píšete do chatu a hneď sa pozriem na to, že či je to tá kniha. To sú teda tie tri veci, prečo potrebujeme návyky.
Verím, že potrebujeme návyky, lebo nám dajú slobodu byť tým, kým skutočne chceme. Pomáhajú nám šetriť energiu, čas a vôľu na tie veci, ktoré sú skutočne dôležité. A je to spôsob, ktorým Boh nám dáva život, lebo Boh tak stvoril všetko, čo je živé, aby mal nejaký rytmus. Poďme teda na to, ako vybudovať návyky. Myslím si, že je dôležité sa na to pozerať z troch perspektív. Verím, že človek sa nedá rozdeliť do troch častí úplne. Nemáme presne definované hranice, ale naše bytie je komplexnejšie. Je komplexné a má rôzne časti istým spôsobom. Sme viac než len to, čo je naše telo. Máme emócie, máme nejaký duch. A hoci verím, že Boh nás stvoril jednotný ako jeden človek, to, čo znamená byť človekom, je komplexnejšie. Nie je to len naše telo, nie je to len naše vlasy, nie je to len to, čo je viditeľné na povrch, ale zároveň je aj to, čo je viditeľné na povrch. Nie sme len nejakým duchom, nie sme len nejaká duša, nejaké emócie. Koluje taký citát od C.S. Lewisa, alebo teda hovoria, že je to C.S. Lewis. Keďže poznám trochu teológiu C.S. Lewisa, sa mi nezdá, že by to C.S. Lewis povedal. Ale ten citát je niečo v takom smysle, že my nie sme telo, my sme duch, my máme telo. Neviem, či naozaj to on povedal, možno to on naozaj povedal, nesedím mi na ňo, ale každopádne nesúhlasím s týmto citátom. My sme telo a my sme duch. To nie je buď alebo, my sme komplexné bytie. Ale teda, keď rozmýšľame o tom, ako vybudovať návyky, je podľa mňa dobré a napomocné, keď rozmýšľame takto komplexne. Keď rozmýšľame o tele, o duši a o duchu. Potrebujeme návyky pre každú jednu z týchto častí nášho života. Potrebujeme fyzické návyky, napríklad vybudovať si nejaký návyk spať dostatočný počet hodín, vybudovať si nejaký návyk mať nejakú fyzickú aktivitu. Nevravím, že cvičiť každý deň činky, ale mať nejakú fyzickú aktivitu, chodiť na prechádzky, čokoľvek to je, ale nejakú fyzickú aktivitu, jesť dobre, jesť zdravé. By som povedal, že to je veľmi duchovné. Starať sa o svoje telo je veľmi duchovná vec, pretože Boh stvoril naše telo a Boh tak to chcel. Boh, keď stvoril naše telo, povedal, že je to veľmi dobre. Takže keď sa staráme o naše telo a keď budujeme návyky pre naše telo, to je zároveň duchovné. To je duchovná vec. Potom potrebujeme návyky pre našu dušu, pre naše emócie, pre naše emočné zdravie, alebo akokoľvek to chceme nazvať. Potrebujeme vybudovať zdravé návyky, kedy máme čas byť sami so sebou a rozmýšľať nad tým, ako sa naozaj máme. Kedy máme čas byť s priateľmi a oddychovať. Oddychovať s nimi, takže s nimi rozprávame, že zistíme, ako sa majú. Alebo zároveň, že môžeme my vylievať našu dušu a povedať, ako sa my máme, čo nás trápi, čo nás teší. Potrebujeme sa starať aj o našu dušu, o naše emócie, o náš mentálny, emočný svet. A posledná vec, a to pre nás ako kresťanov by malo byť, nevravím, že najľahšie, lebo je to rovnako ťažké ako každá vec, ale tá by mala byť najviac samozrejme, že potrebujeme duchovné návyky. Potrebujeme návyky pre náš duch, potrebujeme návyky pre náš duchovný život. To znamená čas, kedy načerpám od Boha, čas, kedy počúvam Boha, čas, kedy čítam Božie slovo, a čas, kedy sa snažím rásť vo svojom duchovnom poznaní, vo svojom poznaní Božej vôle. To sú to najtypickejšie stišenie. Potrebujeme tieto duchovné návyky, lebo je to súčasťou nášho bytia. Ježiš šiel do samoty sa modliť. Ak Ježiš potreboval sa modliť, asi to potrebuješ aj ty. Asi to potrebujem aj ja. Takže toto sú tri, podľa mňa, tri dobré oblasti, ktoré nám pomôžu, keď rozmýšľame, ako vybudovať návyky, tak skúsme rozmýšľať v týchto, alebo aspoň mne pomáha rozmýšľať v týchto troch kategóriách. Mi pomôže vidieť, že či mám to vyvážené, že či možno je nejaká časť, ktorú mám veľa návykov a nejaká, kde nemám dostatok návykov, tak to mám posilniť. Potom potrebujeme, verím, že v našej dobe a
čím mladšie generácie, myslím, že tým dôležitejšie je, potrebujeme zmeniť naše zmýšľanie. To je to, čo Ježiš povedal. Keď Ježiš povedal, čiňte pokanie, tak pravdepodobne ste to už všetci počuli, je to slovo metanoia, čo znamená zmeň svoje zmýšľanie, zmeň svoje uvažovanie. Tak trochu si to zoberiem, že aj tu potrebujeme zmeniť svoje zmýšľanie ohľadom slova rutina. Rutina a stereotyp. To sú také pomaly nadávky v dnešnej dobe. Nikto nechce mať rutinu, nikto nechce mať stereotyp. Chceme mať novinky, chceme neustále niečo nové. Ale ja som presvedčený, že rutina a stereotyp je obrovským požehnaním. To, že môj včerajší deň bude rovnaký ako zajtrajší deň, do istej miery. Samozrejme, že žiadny deň nie je úplne rovnaký a samozrejme, že sa snažím oddelovať víkend od týždňa, ale to, že mám nejakú rutinu, že viem, že každú stredu mám približne ten istý program, že každý piatok mám približne ten istý program, že mám tú rutinu cez tie dni a že nemusím strašne veľa rozmýšľať nad tým, čo ma zajtra čaká, to je pre mňa obrovským požehnaním. To súvisí s tým druhým bodom, čo som predtým povedal. To, že mám nejaké veci automatizované aj vo svojom kalendári, mi dáva obrovskú slobodu a mi ušetrí strašne veľa času a energie, že nemusím rozmýšľať, ako si mám vyplniť zajtra program. Napríklad teraz u nás v Žiline každý piatok nahrávame bohoslužby. Tak to, že mám napevno ustanovené, že každý piatok od 12. do 6. nahrávam bohoslužby na nedeľu, to mi dáva obrovskú slobodu. Nemusím rozmýšľať nad tým, čo ma čaká. Viem, čo ma čaká a viem, že každý týždeň ma to čaká. Čiže myslím, že potrebujeme sa učiť, že rutina a stereotyp môžu byť krásnym slovom. Nie za každým a potrebujeme isté zmeny, ale rutina je podľa mňa krásne slovo. A posledná vec, a to je veľký paradox, ktorý neviem vysvetliť logicky, neviem to úplne racionálne podať, ale jednoducho mne to funguje, tak sa snažím to odovzdávať, je, že potrebujeme sa učiť slobodu seba obmedzovania. Že nerobím všetko, čo môžem, aby som mohol robiť to, čo naozaj chcem. A to opäť súvisí s tým prvým bodom. A na to, aby som niečomu povedal áno, musím niečomu inému povedať nie. A to vidíme u Ježiša. To vidíme u Ježiša nielen na kríži. A to je niečo, o čom neustále hovoril, že jednoducho, ak chceš získať svoj život, musíš ho stratiť, musíš zomrieť. Ak chceš mať skutočne dobrý život, musíš sa obmedzovať. A keď obmedzujeme svoje možnosti, keď obmedzujeme svoj prístup k veciam, ak teraz hovorím k mobilom, k internetu, to, že lebo my chceme mať slobodu a dnes dávame slobodu ako jedna z top najdôležitejších vecí alebo top najvzácnejších vecí. Jednoducho nehovor mi, čo mám robiť, nehovor mi, ako mám žiť. Ja chcem si určovať, čo robím so svojím časom. Áno, ale máš dve možnosti. Buď môžeš premrhať celý ten deň a celý ten voľný čas, alebo si môžeš obmedzovať, že napríklad nebudeš viac ako hodinu denne pozerať Netflix. Áno, je to obmedzujúce, ale dá ti slobodu robiť tie veci, ktoré sú skutočne dôležité. Tým nechcem kritizovať Netflix, kľudne pozeraj 5 hodín, ak chceš. Je to len príklad. Možno potrebuješ obmedzovať, koľko hodín trávíš na Instagrame, na Facebooku. Koľko času trávíš hraním počítačových hier, ja neviem. Ale to, že budeš nejaké veci obmedzovať v svojom živote, ti pomôže sa venovať tým veciam, ktoré sú skutočne dôležité a ktoré skutočne chceš robiť. Teraz je dokonalý čas počas tejto karantény, počas tejto izolácie robiť tie veci, ktoré roky odkladáš, pretože nemáš na ne čas. Je najlepší čas venovať sa tým veciam, ktoré si odkladal, pretože nemáš na to čas. Pre mňa to napríklad znamenalo, že 3 roky dozadu sme sa rozprávali s kazateľom našho zboru, s Majom, že by sme vytvorili nejakú akúsi zborovú školu, biblickú školu, lebo proste mňa veľmi baví študovať Bibliu, veľmi ma baví učiť Bibliu, tak on
rozmýšľal, že to by bolo dobrý spôsob, ktorým by som vedel použiť svoje dary. A to, čo som vtedy rozmýšľal spraviť, je štúdium Genesis. Lebo Genesis je moja najobľúbenejšia kniha v Biblii. Ale ako si popri všetkých mojich ostatných povinnostiach a zároveň popri všetkom mojom ostatnom mrhaní voľného času, ktorý som trávil na YouTube, na Facebooku, hraním hier a na Netflixe, nebudem sa vyhovárať, som sa nikdy nedostal k tomu štúdiu Genesis. Ale zrazu táto karanténa vymazala veľa vecí z môjho kalendára, vymazala veľa z môjho pracovného času a som si povedal, že buď ten voľnejší čas môžem využiť tak, že budem pozerať všetky tie Netflixové seriály, ktoré mám v zozname, alebo spravím konečne ten štúdium, to štúdium Genesis. Tak som začal štúdium Genesis. A bez ohľadu na to, nerobím to preto, aby to ľudia pozerali. Ak to pozerá 10 ľudí, super. Ak to pozerá 100 ľudí, super. Lebo ja to nerobím pre tých ľudí, ja to robím pre seba. Ja to robím, pretože to je niečo, čo dlho chcem robiť a konečne sa môžem k tomu dostať. Takže robil som to už 3 týždne. Prvý týždeň, prvé video má 200 views. Tretie video má 20 views. A je mi to úplne jedno, lebo ja to robím, pretože ja to chcem a konečne mám čas študovať tú knihu Genesis a tie poznatky ako keby dať dokopy nejak organizovať. Táto karanténa v tom mi bolo požehnaním. Tak ako mi priniesla iné problémy, tak mi priniesla aj tento dar. A to je preto, že som sa rozhodol obmedzovať, koľko času trávim na Netflixe, na Facebooku a hraním hier. Áno, mohol som tie hodiny, čo trávim pri Genesis, môžem ich tráviť iným spôsobom. Mohol by som, ale to, že som sa rozhodol obmedzovať, mi dalo slobodu robiť to, čo som naozaj chcel. Takže to je všetko odo mňa. A teraz ešte máme nejaký čas, kedy môžeme mať nejakú diskusiu a nejaké otázky, ak máte. Idem pozrieť ten chat, čo ste poslali. Tam je ten link na tú knihu. Áno, je to tá kniha Sila zvyku od Charles Duhigg, alebo teda neviem úplne, ako sa to vyslovuje, ale máte to v čete, tam máte ten link. Je to vynikajúca kniha a práve v tejto knihe tam je jedna otázka, že kde je ten zdroj experimentu s cookies a brokolicou, to je práve v tejto knihe. Nie som si istý, či to bolo brokolica. Teraz som sa spochybňoval, že myslím, že miesto brokolice, bolo to nejaký iný zdravý snack. Možno to bola brokolica, ale proste išlo o tá pointa, že máš sa rozhodovať medzi niečím chutným a nezdravým a niečím menej chutným, ale zdravším. A to je práve v tejto knihe. Charles Duhigg, Sila zvyku. Vynikajúca kniha. Miliónkrát odporúčam. A ešte niekto mi písal, že ten citát, čo som povedal od C.S. Lewisa, povedal to Pierre Chardin. Tak super, tak nebol to C.S. Lewis, tak som rád. Lewisa si veľmi vážim, veľmi ho mám rád, tak to by pre mňa kleslo trochu v mojich očiach, takže zase je úplne na špičke. Dobre, neviem, či máte nejaké ďalšie otázky, máme nejakých 10 minút, tak kľudne napíšte. To asi bude lepšie, ako zapnúť mikrofón, keďže je nás tu 100 ľudí. Vidím tiež nejaké nebezpečie rutiny. Áno, sú nebezpečia, preto som hovoril, že potrebuješ aj nejakú zmenu občas. Áno, môže to byť nebezpečie, že môže to vybudovať úzkosť, že jednoducho každý deň je úplne rovnaký a nie je tu nádej na zmenu. Dnes je rovnaký ako včera a bude to rovnaký ako zajtra. Práve preto na to je dobré mať ste mi dali príležitosť sa dostať k mojej obľúbenej téme. Nechcel som o tom hovoriť, ale tak už musím. To, ako Boh vytvoril rytmus pre Izraelitov, je pravý rytmus, kde je zmena. 6 dní budeš pracovať, jeden deň budeš oddychovať. Ten šabat, ten jeden deň oddychu, práve nám pomáha nespadať do tejto úzkosti, kde každý deň je rovnaký ako ten predtým. To je život v otroctve. A každý jeden deň je rovnako ako ten deň predtým. To je život v Egypte, kde tí Izraeliti deň čo deň, bez ohľadu, či je streda, alebo nedela, alebo akýkoľvek je deň, museli pracovať
a vybudovať tie mesta a tie pyramídy a čokoľvek vybudovali. Boh nastavil rytmus, v ktorom je zmena. A to im pripomína, že nie sú otroci, ale že sú slobodní. Takže áno, rutina má nebezpečenstva a preto potrebuješ aj meniť svoje rutiny. Napríklad to, že budeš mať nejakú rutinu na tých 5 pracovných dní, ale potom budeš mať inú rutinu napríklad na víkend, alebo teda budeš mať nejaké iné zmeny, budeš mať niečo, čo ťa občerství. Aký je ideálny návyk na sociálnych sieťach podľa teba? Je veľmi ťažké na to dať teraz odpoveď, lebo tú odpoveď, čo dám teraz, je iná, ako by som povedal pred mesiacom, alebo ako by som povedal po skončení karantény. Lebo teraz sociálne siete je niečo, čo nám pomáha udržať kontakt medzi sebou. A to je neskutočne dôležité. Tá izolácia je nebezpečná pre naše mysle, pre náš emocionálny svet. Preto neviem, od koho to mám. Niekde som to čítal a neviem ho citovať, lebo neviem mu dať kredit. Ale niekto hovoril, že nemali by sme hovoriť o social distancing, ale o physical distancing. Teda nech fyzicky sme od seba vzdialení, ale sociálne potrebujeme byť bližšie ako kedykoľvek predtým. Ja viem, čo sa myslí pod social distancing, je niečo iné. Ale teda, teraz sociálne siete nám môžu byť obrovským požehnaním pre zdravie. Ale je rozdiel medzi tým časom, čo trávim na sociálnych sieťach, napríklad na Messenger alebo na Zoome, jednoducho v kontakte s ľuďmi. A druhá vec je čas, ktorý trávim scrollovaním na Facebooku a scrollovaním na Instagram. Toto by som povedal, že obmedzuj to. Nevravím, že nemaj nič, ale možno toto obmedzuj. Ale ten čas, čo budeš tráviť na Messenger, na Skype, na Zoome s ľuďmi, ten možno by som práve posilnil teraz. Možno práve teraz je dobrý čas, aby si premrhal trochu viac času na Messengeri a na Zoome. Aby si bol v kontakte s ľuďmi pre tvoje zdravie a pre zdravie tých ľudí, tých ostatných. Rutina a pravidelné udalosti v kalendári na rok dopredu versus operatívne riešenie každý deň s Bohem. Ježiš nemal Google kalendár. Tá otázka teda je, že ako nájsť rovnováhu medzi týmito dvoma vecami, tak to chápem? Áno, akože určite to neznamená, že nie sme roboti. Povedal som, že v niečom sme ako stroje, ako roboti a potrebujeme istú rutinu, ale samozrejme, že každý deň by sme sa mali pýtať, že Pane, čoho... Niekedy sa tak modlíme, že Pane, buď pri tom, čo robím. A práve tento týždeň som počúval podcast od jedného mexického kazateľa, ktorý hovoril, že miesto toho, aby sme sa modlili a Pane, buď súčasťou, alebo buď pri tom, čo robím, alebo požehnaj to, čo robím, tá modlitba by mala byť Pane, otvor mi oči, aby som videl, čo robíš. A byť toho súčasťou. Čiže áno, potrebujeme mať nejaký kalendár, hej, a potrebujeme nejaké veci plánovať, potrebujeme, keď plánujeme udalosti, čo majú byť, napríklad keď plánujeme tábory v lete, tak tie väčšinou plánujeme rok dopredu alebo pol roka dopredu. Potrebujeme mať nejaké veci v pláne, ale zároveň akože máme byť pripravení meniť náš kalendár. Janči, s ktorým, to je jeden kazateľ tu v Žiline a s ním robím taký podcast, volá sa Zabudnuté cesty, rovno tu využijem ako promo. On hovorí, že práve by sme mali mať rezervu na život. To znamená, že nechať si bloky v kalendári, ktoré sú voľné, kde mám voľno, aby som mohol operatívne riešiť veci, čo sa dejú. On hovoril taký príklad, ako raz mal naplánované nejaké akcie a nejaké veci, a kde mal slúžiť Bohu, myslím, že mal ísť na nejakú víkendovku alebo niečo také. Keď si vypočujete na Zabudnutých cestách sériu o Šabate, tak on tam to hovorí. Ale zrazu predtým, než mal ísť, mu ochorelo dieťa. A manželka nemohla sa o to postarať, tak on zrazu musel ísť do nemocnice a musel toto všetko riešiť. A zrazu si uvedomil, že on nemá čas na to, on nemá priestor na tie skutočne dôležité veci. Lebo všetci by súhlasili, aj on by súhlasil, že jeho syn bol dôležitejšie než tá víkendovka. Takže potrebujeme sa naučiť žiť s rezervou.
ale kde presne je tá rezerva a kde presne je ten balans, to je už veľmi ťažká otázka a asi každý deň bude vyzerať inak. Niektoré dni potrebujeme mať väčšiu rezervu, niekedy potrebujeme viac plánovať. Dobre, skúsim ďalej. Nemá byť 7. deň niečo, na čo sa máme tešiť, alebo je niečo, z čoho máme čerpať do práce. 7. deň v židovskom uvažovaní nemá byť o tom, že oddychujeme, aby sme pracovali, ale oddych je samotný cieľ. Nie je to, že len máme šabat, aby sme načerpali, aby sme nabíjali baterky. Šabat je oddych len pre samotný cieľ oddychu. Teda to samotné zastavenie je samotným cieľom. Takže my neoddychujeme preto, aby sme pracovali. Jeden veľmi poetický rabí, Abraham Joshua Heschel, v jeho knihe Šabat, ktorú veľmi odporúčam, hovorí, jak to hovorí, už som zabudol na ten citát, ale teda, že my neoddychujeme preto, aby sme pracovali, ale pracujeme preto, aby sme oddychovali. Že šabat je vrchol nášho týždňa. A nie je to len také, že dám mobil do nabíjačky, aby som mal baterku na zajtra. Nie. To tak by nemalo byť. Niekedy to tak funguje, niekedy to tak potrebujeme, ale nemalo by to tak byť. A skúsim sa ďalej dostať, končí sa mi čas. Nejaký citát. Ako nájsť rovnováhu medzi chaosom a poriadkom. OK, neviem, či tam je nejaká otázka. Tak Joshua, ak máš nejakú otázku konkrétnu s tým, aby som nestracal čas, tak môžeš mi to tam prosím písať. A kde je prípadne možné si nájsť tie zamyslenia ku Genesis. Na YouTube, keď dáte Genesis pre každého, tak by ste mali nájsť moje videa. Ako nedajte subscribe a dajte like. A rovno je tam aj náš podcast, čo robíme s Jančím, kde sme sa venovali práve tej téme šabatu. Jednu celú sériu sme hovorili o disciplíne, o vytrvalosti, čo sú tiež napríklad témy, čo s týmto súvisia. Tak je to zabudnuté cesty. zabudnutecesty.sk. Takže napíšem to do chatu. zabudnutecesty.sk alebo Genesis pre každého. Dobre. Ešte máme čas asi na jednu alebo dve otázky. Tak kľudne ešte môžete napísať. A potom budeme musieť končiť, lebo musíme dodržiavať ten čas, lebo sú ďalšie prednášky potom. Vyzerá, že není, tak za to, že ste takí dobrí, poslušní študenti, vás pustím teda skôr. Nie, srandujem. Ďakujem veľmi, že ste sa pridali. Prekvapilo ma príjemne, taký obrovský počet ľudí. Naozaj som myslel, že bude len možno 10-15 ľudí, takže som ohúrený. Veľmi potešený. Ďakujem vám a som rád, že som mohol trochu o tom hovoriť. A ako vravím, ak by ste mali čokoľvek ešte na srdci, tak nájdete na Facebook Jozefa Plešatého Orla. A veľmi rád sa ešte s vami porozprávam alebo vypisujem alebo čokoľvek. A dúfam, že sa budete mať dobre a že si užijete ďalšie prednášky, ktoré pokračujú o 15 minút. A využite karanténu múdro. Majte sa dobre všetci. Čaute.